Infinity Music Club vám prináša jedinečnú hudobnú show, spoločné turné Desmodu a AMT Smile, ktorú zažijete už 15. marca v aréne Poprad. Vstupenky v predpredaji na lokálny generálny partner, zlatý lokálny partneri, lokálni partneri a lokálni mediálni partneri. Zažite fantastickú trojhodinovú show najobľúbenejších slovenských skupín. Ty láska, čo máš mal.